niečo ja. Niekedy som chvíľku nereagoval, nech je to také, ako že robím niečo dôležité. No a asi po 2 týždňoch to prišlo. Išli sme spolu von a v tejto dobe Photoshopov a Instafiltrov som bol pripravený na všetko. Ale keď som ho prvýkrát uvidel, uvedomil som si, že vyzerá fakt dobre. Potom sa mi zahľadila hlboko do očí a povedala mi, že má pokazený počítač a či ho prídem opraviť. Išli sme k nej, chytil som do rúk ten notebook, vypol som ho, zapol a všetko išlo ako malo. Obzrel som sa na ňu a ona tam stála celá vyzlečená. Opäť sa pozrela na mňa tým pohľadom a vraví, že za odmenu mi dá, čo budem chcieť. Tak som si zobral ten počítač a to všetko sa stalo len vďaka tomu, že som si stiahol Butterfly. Spoznaj skvelých ľudí a možno aj tebe niekto dá počítač.